Vítajte, ja som Rastislav a toto je elektromotor. Tak teraz vám niečo poviem o konštrukcii elektromotorov. Každý elektromotor sa skladá zo statora. Ten je tvorený magnetom alebo elektromagnetom. Elektromagnet má cievku. Stator vytvára magnetické pole. Dôležitou časťou elektromotora je rotor, v ňom sú jednotlivé cievky a sú prepojené s komutátorom. Komutátor vždy spojí kombináciu dvoch cievok s prívodnými vodičmi. Tu sa pretínajú siločiary tohto magnetického poľa s týmto magnetickým poľom a tým vzniká točivý pohyb. Čiže sila F rovná sa B krát I krát L krát sinus alfa. To znamená, že tu vzniká sila a točivý moment. A tým sa elektromotor roztočí. Čiže rotor sa roztočí a poháňa potom ďalšie veci a tým koná prácu.